Dobré ránko. A koho to tu vidíme? Oslávenca. Rudko, pozri se na mě. Všetko najlepšie. Banánový mimoni. To je zábavné. Ale takhle originálne, krásne. Dajte to na stôl, dobre? Se páči. Ahoj, Stella. Dobré ráno. Dobré ráno. Ránko. A sú tu ďalšie narodeniny? Nie, nie sú. Ale sú. Narodeniny má Rudko, o iných neviem. Stella mala v sobotu narodeniny. O, tak to je škoda. Tvoja mamina si myslí, že si jediné dieťa na svete, ktoré má narodeniny. Ale každý deň má niekto sviatok. Rudková maminka dodržala pravidlá a včas oznámila cez školskú aplikáciu oslavu. Takže, koho narodeniny dnes oslavujeme? Rudkové. Správne. Bránko, neberte to. Sadnite si, prosím, a nechajte to tak ešte, áno? Ďakujem. A nemôžu byť dve oslavy naraz? Dnes nie. Ale veď my už sme vyrobili aj hruškové myši. My máme banánových mimoňov. Dobre, tak dám ich banánovým mimoňom, hej? Nie, to je dvojnásobná dávka cukru. Ale veď je to ovocie. Aj fruktoza je cukor. Maminka ťa nahlási do školskej aplikácie a zajtra máme oslavu, dobre? Nech sa páči. Pa, pa.